tá hudba je na to, aby sme oslavovali toho stvoriteľa, aby sme oslavovali to, že tu môžeme byť, že ten svet je, že je taký krásny, aký je, a že vlastne v prvom rade ja teda sa snažím, samozrejme vo všetkej svojej nedokonalosti, hrať hudbu tak, aby som robil radosť svetu a Bohu a vlastne ľuďom okolo seba a tak tým, a z vďačnosti za to, že čo tu všetko vlastne je a že tu môžem byť. Tak pre mňa to má tento rozmer.